veľký alebo malý? áno. Čo je to kačielka? Sme videli porovnanie, aký malý psík môže byť a aký veľký môže byť. Aký ten veľký tento. Tento už má trošku dlhšiu a tento má Veľmi dlho. veľmi dlhú, že? A tento má akú? Sa môžeme pozrieť, aký má hore, že? Tento? Dobre. Dobre, môžeš dať sloník pasuje. A ešte neukladajte sem, ešte dajme všetky zatiaľ do tašky. Do tašky. Môžete ďalší. Čo je to? Sloniečko. Zajačík. Dobre, ide vám. Je to ublíži. Ale lepí to? No, Kenny ťa trochu osvienta, ale potom si umieš ruky. Ja nechcem. Díky, sadni si. Ježiš, ty si úplne nenačaraná. Ja to... Krásne, neboj sa držať. Výborne. No ty si šikovná. Ninka! Ninuška, nejdeš dať papinu? Super, výborne. Výborne. A potom mi ešte pripomeňte, aby som vám dal tie omalovanky. Aby som nezabudol. Pozri sa, dám ti piškotku. Neviem, potrebujem ďalšiu. Všetci spia? Sú experti, ktorí vôbec celé 2 hodiny vystrájajú, hlúposti robia. Každú chvíľu chcú ísť na záchod. Sa nudia. Ale v tomto horku sa mi ani nič ani, aby som nespala. Strašne teplo máme v spálni. No, nedá sa tam vôbec dýchať. Darmo máme aj otvorené, že všetky okná je zaprievané. Ventilátor nemôžeme mať, jedine, že potrebujeme mať klimatizáciu, kvôli hygiene. Ale že by sa má už ochladiť zajtra.